Hračky skončili fiaskom, nevesty sa rozutekali. Opozícia sa nedohodla na spoločnej kandidátke do parlamentných volieb. Šéf Za ľudí Andrej Kiska presadzoval jedine 6 koalíciu, ale KDH už oznámilo, že do volieb pôjde samostatne. Veľkú koalíciu 6 strán kritizoval aj Matovič, ktorý ju označil za hlúpy nápad, pretože takéhoto mačko psa by ľudia nevolili. PS spolu sa potom ešte pokúšalo o 4 či 5 koalíciu, ale v tom už Kiska nevidel žiadny zmysel, lebo by to vraj nezabránilo možnému prepadu hlasov OĽaNO a KDH. Ja si myslím, že oni majú na to dôvod, prečo sa nechcú spájať, a možno úplne taký ľudský, jednoduchý, že sa možno navzájom sa hnusia, alebo ja neviem, že považujú jeden druhého za hlupáka, tak povedia si, pravdu, ale... s hlupákom sa nebudem spájať. Ale toto mi pripomína jednu, nie je to od veci, to je príhoda, ktorá nie je politická, ale dá sa aplikovať. No. Jeden pán sa pýtal svojho kamaráta, že ten Jano Kučera, čo je to za človeka? A on povedal, to je najväčší hlupák, akého som v živote stretol, hej. No, on si bere našu Boženu za ženu. A vrát, no či hovorím, že je to hlupák? To inak je to zdôvodnenie, čo povedal dotyčný, teda zdôvodňoval, že 6 nie, 6 áno, ale 5 už nie. No to je, a tie rugické argumenty, ja myslím, že už aj kapitán Tom Stožiar má čo robiť, aby to pochopil, lebo to má takú logiku, ako že keď je vlak, tak posledný vagón ide najdlhšie cez tunel, nie?